Krásny dobrý deň vám prajem, priatelia. Rybárom Petrov dar, nech sa vám to ohýba. Dnes je piatok 8. mája. Mám už voľno, tak som si vyšiel kam inde ako na trojholník. Ráno o 7:30 som nahodil obidva prúty, no zatiaľ sa nič neukázalo. Ako sa hovorí, ani tuk. Je 9 hodín 20 minút. Na druhej som mal kukuricu, zatiaľ nič. A teraz tam mám mango peletku na ihličke. Zatiaľ iba jeden taký malý tukes. Konečne som rozložil túto parádnu vecičku, ktorú som dostal od mojich milovaných detí na narodeniny. Je to paráda. Môže pršať, nie som na slnku, no proste bomba. Niečo maličké tam je. Dobre som pozeral, že filon sa vymáte trošku. No, nemusel som ho odháknúť. Odhákol sa sám.